Vzácni priatelia, funkčnosť nášho tela je úžasná. Zoberme si len také naše ruky. Pomáhajú nám niečo tvoriť, formovať. Rukami chytáme predmety, držíme ich, hladíme či chránime druhých. Tiež nám pomáhajú udržať sa a rovnako tak dávame nimi jedlo do úst, umývame sa, zdvíhame svoje deti či nevládneho človeka. Rukami dokážeme vyjadriť obdiv tlieskaním či dohovoriť sa posunkovou rečou. Každá ruka je tak trochu príbehom každého človeka, jeho práce, záujmov, každodenných úloh. Jedny ruky sú jemné, druhé mozoľnaté. Ruky môžu robiť krásne gestá lásky, solidarity, ale tiež môžu spôsobiť bolesť a ublížiť. Tie isté objímajúce ruky nás môžu udrieť aj zraniť. Všetko závisí od majiteľa, ako s nimi zaobchádza, aké úmysly má. Boh nás pozýva zopnúť tieto naše ruky k modlitbe. A čo naše nohy? Umožňujú nám pohybovať sa. V minulosti ľudia chodili pešo dlhé vzdialenosti. Dnes ich prekonávame rôznym iným spôsobom, dopravnými prostriedkami, ku ktorým na ich riadenie však potrebujeme aj tie naše nohy. Nohami nielen kráčame, ale aj skáčeme, beháme, plávame či tancujeme. Vďaka pohybu zažívame adrenalinové a uchvacujúce momenty, keď chodíme na prechádzky, športujeme alebo robíme turistiku. Tieto naše nohy nám pomáhajú utiecť, keď sme v nebezpečenstve a tie isté nohy, ktoré nás zavedú na rôzne miesta v živote, môžu však spôsobiť aj to, že môžu toho veľa pošliapať, odkopnúť či neraz zaútočiť. Nohy nám dal náš Stvoriteľ na to, aby sme prekonávali vzdialenosti, ale rovnako tak, aby sme ich vedeli využiť aj na to, aby sme prišli do chrámu, Pánu Bohu ďakovať a zverovať všetko, čo nás čaká. A to tretie, čo si chcem s vami všimnúť, to sú naše oči. Hovorí sa, že oči sú zrkadlom duše. A že jeden pohľad hovorí skutočne za všetko. Očami objavujeme svet, vnímame nádheru prírody, ktorú nám Pán Boh dal. Oči sú tiež našou súčasťou podobnosti s Bohom, lebo On nás vidí bez ohľadu na to, kde sme alebo kam ideme, aj keď sa snažíme skryť pred Jeho zrakom. Svoj pohľad môžeme dávať na tých, ktorí nás potrebujú, a môžeme ním veľa podporiť. Svojím pohľadom môžeme vzbudzovať dôveru, ukazovať obdiv, lásku, ale vieme aj pohľadom zraniť, ublížiť a povedať aj mnohé bez ľudských slov. Pohľadom dávame jasne najavo náš hnev alebo smútok či sklamanie a v našich očiach sa mnohokrát aj zalesknú slzy. Na našich očiach je vidieť únavu, radosť, ale aj náš ľudský strach. Prečo tento výpočet? Dovolte mi povedať slova, ktoré sú napísané v Evanjeliu podľa Mareka v 9. kapitole v 50. verši, kde čítame: Soľ je dobrá, ale ak sa soľ stane neslanou, čím ju osolíte? Majte v sebe soľ a žite spolu v pokoji. Tak ako je soľ dobrá pre to, keď je slaná, aj my sme stvorení na Boží obraz pre lásku. Majme v sebe soľ a majme medzi sebou pokoj. Naše ruky, nohy, oči sú pre nás dôležité, ale môžu byť aj pomocou druhým. Pán Ježiš nás totižto poveruje byť soľou, byť svetlom, byť inšpirovaný Jeho láskou a životom, o ktorom čítame v evanjeliách, aby nám Jeho láska v nás dávala silu k pomoci tam, kde je potrebná. Poveruje nás niesť pokoj do vzťahov, byť poslami lásky a služby pre tých, ktorí nás dnes tak veľmi potrebujú. Boh nás volá, aby sme vedeli byť pomocou pre druhých a prinášali tam pokoj a lásku spolu. Boh nás používa na to, aby sme mohli byť svedkami Jeho posolstva. Nestrácajme čas vzájomným súperením, kto aké pozície dosiahol,
ale usilujme sa vidieť ľudí očami lásky a milosrdenstva. Usilujme sa o to, aby náš pohľad bol priateľský, aby sa prostredníctvom neho cítili ľudia milovaní. Využíme naše ruky pre pomoc druhým. Ponúknime pomoc v odvezení nášho priateľa k lekárovi, keď nemá auto, či ho pridržme, keď schádza zo schodov. A objatím pokoja a slova, objatím slova povzbudenia či modlitby, zohrejme a otvorme skrehnuté ruky mnohým, ktorí sú zatrpknutí či ubolení bolesťou alebo samotou v dnešnej dobe. Amen. A takto sa spoločne pomodlíme. Pane Ježiši Kriste, Ty si láska. Láska tvorivá, odpúšťajúca, inšpirujúca. Nech teda v tejto láske vieme prijať seba a vidieť potreby tých, ku ktorým nás posielaš. Vezmi, Pane, život môj. Posveď ma, nech som len Tvoj. Čas môj, dni i hodiny vezmi, Jezu jediný. Vezmi moje ruky sám, uč ma, ako slúžiť mám. Vezmi nohy, nauč ich kráčať cestách po Tvojich. Pane, nech je život môj navždy večne celý Tvoj. Amen. Ma miluje až do poslednej slzy. Vždy, keď padám, on ma v náručí drží. Napriek hriechom miluje ma až do poslednej slzy. Boh ma miluje až do poslednej slzy. Keď mám pocit, že už viac niet nádeje, vtedy príde, ku mne sa skloní. Ticho šepká mi, ja ťa nikdy neopustím. Som milovaná, vždy keď ráno vstávam. Som milovaná, vždy keď večer zaspávam. Som milovaná, keď kvôli hriechu na kolená padám. Som milovaná, aj keď nie som dokonalá. Kráča so mnou, dáva svetlo tmavým dňom. Vždy, keď padám, on je mi oporou. Napriek chybám, miluje ma až do poslednej slzy. Keď večer strápená, do kopka schúlená, čakám na zázrak, Boh náruč otvára. Bez Neho stratená, slabá a nechcená, o svete blúdim, a keď už nemám síl, šepká mi,
ťa milujem až do poslednej slzy. Som milovaná, vždy keď ráno vstávam. Som milovaná, vždy keď večer zaspávam. Som milovaná, keď kvôli hriechu na kolená padám. Som milovaná, aj keď nie som dokonalá. Som milovaná, vždy keď ráno vstávam. Som milovaná, vždy keď večer zaspávam. Som milovaná, keď kvôli hriechu na kolená padám. Som milovaná, aj keď nie som dokonalá.